Máme nejakého poľského kolegu, ktorý bude simultánne prekladať? Či budú rozumieť všetci? Tak, dobre. Dobrý deň. Vítam vás na Ľubianskom hrade. Milá príležitosť. Jeden z tých hlavných organizátorov sa ospravedlnil, pán Adam Mazur asi príde neskôr. Keď sa mu podarí, keď nie, tak aj v jeho mene. By som vás všetkých chcel privítať na 8. ročníku šachového turnaja Grofa Zámorského. Nebudeme tu rozpitvávať genézu turnaja ako takého. Tých 8 ročníkov už hovorí samo za seba. Sme veľmi radi, že každý rok vás môžeme privítať na hrade a aj v takom počte. Včerajší deň bola príjemná skúsenosť, museli sme riešiť kapacitné veci, aby sme tu vôbec napratali tých ľudí. Takže je to dobrá správa do budúcna, že šachisti nie sú na úbytku. Hlavne čo sa týka tej mladej generácie, takže snáď z nich do ďalších turnajov príde viacej mladých pánov alebo dám. No, tak robíme čo môžeme. Už sme rozmýšľali tu aj s kolegom, že možno keď bude taký záujem o turnaj ako taký, tak renesančný palác je dostatočne veľký, takže tam môžeme dokonca aj na terasy, na poschodia môžeme spraviť veľký turnaj, ale tak uvidíme podľa toho, ako to dopadne s registráciou. Nebudem vás zdržiavať zbytočne rečami. Ešte raz srdečne vás vítam na tomto turnaji. Cíťte sa tu ako doma. Prajem vám veľa šťastia v hre, nech sa vám darí. Ešte pán Vasilík povie zo pár vecí ako rozhodca, čo sa týka nejakého chodu turnaja a v tejto chvíli som povedal, že turnaj sa mohol začať. No vážení prítomní, turnaj je hraný systémom Rapid Shachu, to je z 15 minút, aj podľa takých pravidel. Keďže pre Rapid Shach je stanovené v podstate dohľad rozhodcovský zhruba na 3 šachovnice, jeden rozhodca a pri nedostatočnom počte teda platia hracie pravidla ako pre normálny šach, bez zápisu samozrejme. Rozhodca som sám, čiže není toľko rozhodcov, aj vodohľad inakší. Čiže všeobecne platia pravidla ako pre riadny šach, bez zápisu. Pravidla dotknuté, hrané. V prípade, že šach sa hlási, šach melduje, neregulárny ťah není prehra, je oprava, nasleduje oprava, samozrejme, že otázka taká, ako náhle jeden super napríklad prehliadne, že nezauváži šach, je zagraná napríklad hetmanem s dámou a nepokryl šach, tak musí, pokiaľ to dámou môže zakryť šach, tak musí dotiahnuť a zakryť šach. Alebo brať atakujúceho figure. Tak? Zrozumiem vás to? Keď nie je možné s tým hetmanom alebo s dámou proste zakryť šach alebo zobrať útočiacu figuru, tak dotyk dámy neplatí a hrá kráľem alebo inou figurkou, ktorú môže zakryť. Ešte raz ste hovorili, šach sa hlasí? Šach sa hlasí. Nie je to bleskovka, že nepozorný šach alebo neregulárny ťah, nekončí partia. Oprava sa robí, hej? Na základe reklamácie rivála, tak to sa robí oprava. Ďalšia vec. Na začiatku si každý skontroluje postavenie figur. Aj hodín samozrejme. Lebo keď niekto má naopak hetman a kruľ odvrotne postavený, no po treťom ruchu stráca šance na rošadu a hrá sa ďalej. Hej? Po treťom ťahu takisto aj otočenie šachovnice o 90 stupni. 0, hrá sa ďalej. Jeszcze jedno pytanie. Jeżeli ja mam przewagę na szachownicy, brakuje mi czasu. Zgłaszam, że chcę remis na przykład, to mogę zgłosić, tak? O remis. Remis się... Bo ja mam, przeciwnik ma figurę, a ja mam przewagę mocną. Nie ma czego. Tylko czas mi ucieka. Je to na čas.
Tylko na czas grać. A na super. Nie ma. Rywal może. Rywal może przyjść. Jeżeli się zgodzi rywal, to Jakby przyjmował. to sędzia nie ma do tego co mówić. Jeżeli się rywale zgodzą, Coś takiego, jest tak. że jeszcze... A To jest moment, jeżeli skończy się, spadnie czas, a rywal nie ma matującego materiału, jest remis. Jeżeli spadnie jeden czas, super, ten drugi, co to poznał, zastawi zegar. Tak. Sędzia, że jest na czas wygrana. Wygrana na czas jest regularna, jeżeli sędzia zobaczy, że jedna łajeczka na górze, a druga na dół. Jeżeli obydwa na dół są, czas to remis. Tak, to dobrze. Myślałem, że weszło coś takiego, że można dobijać się o remis przy przewadze mocnej. to jest Adaś, tylko wymysł dla innego Piotra Janika. Aha, Remis z to mi się pozycji takiego siły. było i nie Remis z pozycji siły, to jak przepis został kiedy złamany, jak arcymistrz udowadnił sędziami, że jest remis, przez powtórzenie posunie. No, że tak, żeby ale tutaj też nie można powtórzenia powtórzyć, bo nie ma zapisu. Tak, ale zagrali, Aby się przeciwni. to było tak, że zagrali po prostu dwóch arcymistrzów, zagrali partię i zgodzili się tam po 7 przeciwniach czy iluś na remis, nie? I on ją wpisał obydwom 0. No, a oni zaraz siedli do analizy i szybko mu udowadnili, że będzie wieczny szans, te pozycje wyjdzie wieczny szans. Dobre, pán Vasilík. Takže sme si v podstate povedali, hej, čo je, asi také zásadné veci. Mobily vyučame, alebo možno tichý režim. V kešeni zavibruje, no. Ale lepšie. Ale keby takto čekal dedictvo po Rockefellerovi, a už je nemohol dočkať a chcel by nám tú správu zadať po hoste na všetkých, no tak v tom prípade ohlasím, nie? Już nie mamy dziewczyn, żeby dzwoniły. No, takže toto by bolo mobily dolu. A jedna vec. Pri šachovnici Kikučovu zažili sme časy, keď som ja už na tomto turnaji skonzumoval zápas. Účastník je tu, čo mal skonzumovaný zápas. Takže tichučko, ting a podobné veci pri každom ťahu. Upozorním dvakrát a tretí raz 0 punktov dla tego, co ostrzeżony. No, co i ja. Počujem poved. Mám právo, lebo mám moje one je strážiť, aby mal každý regulárne podmienky a že by ho nič nerušilo. No ja si myslím, že zhruba by asi všetko bolo nejaké nejasnosti. 9 kôl, pardon, to som zabudol povedať, hej. Tak, je to 9 kolový švajčiarak, 15, tempo 15, bez bonifikácie, hej. 15 minút. To by bolo asi všetko a teraz nasadenie na jednotlivé šachovnice. To má lepší, no. Ja to budem asi. Prvý čítaný je biely. Dobre, takže šachovnica číslo 1, Weisbein, Tomáš, Holtmann, Teodor. Šachovnica číslo 2, Šesták, Dušan, Ševčík, Gregor. Šachovnica číslo 3, Súkeník, Marek, Pistrak, Roman. Šachovnica číslo 4, Jagielský Ján, Nemergut, Patrik. Šachovnica číslo 5, Kočiško Jozef, Januš Jozef. Šachovnica číslo 6, Ferková Dominika, Michalík Marek. Šachovnica číslo 7, Guc Miroslav, Rikorino. Šachovnica číslo 8, Kaleta Marian, Sumara Adam. Šachovnica číslo 9, Habra Kristián, Hurcuk Radovan. Šachovnica číslo 10, Vodanský Ernest, Burek Marcin. A Ansa Lubomír, počítam, že má voľný lot. Ešte jednu vec by som chcel povedať. Jeszcze 7 szachownica. Jest tu 6 system, hej? Guc Mieczysław.
sedmičky. Pred opravou, poviem, že opravujem, hej? Nestojí dobre pred opravou, inakšie sa to berie ako... 8 je Skeleta Maria Sumara Adam. Aby sme, je to elementárna vec, ale môže byť zvládať. Čiže každý na svojom mieste našiel si svojho partnera.